Chalani, máte radi takú veľkonočnú grilovačku, ale myslím doslova grilovačku, že zídete sa nejaká party alebo rodina a grillujete si nejaké, ja neviem, klobásy alebo nejaké tie špekačky a takéto? Tak my skorej, teda ak môžem ja povedať, my skorej grillujeme tak, keď už je lepšie počasie vonku, ale tá Veľká noc je taká ešte studená. Nebývajú tie Veľké noci také teplejšie, ale všeobecne máš rád, áno, grilovačku. Ale jasné. Nemusí byť teda veľkonočná, môže byť aj nejaká už potom letná, cez teda. leto, taká letná. A ty? Ja mám veľmi rád grilovačky a je to kvôli tomu, že sa ľudia stretávajú, posedia, niečo vypijú, niečo zjedia a hlavne ja som veľmi taký typ, ktorý má rád spoločnosť, má rád dobrú spoločnosť. A tak ako Palo hovorí, samozrejme ešte na tú Veľkú noc je také chladné počasie, tak je to ťažšie sedieť vonku, nie je taká pohoda ako v lete, keď už je teplúčko a tak ďalej. Ale pritom mi napadá jedna príhoda, mojej mamy brat tak veľmi chcel grilovať, keď bol malý, alebo tak menší, tak na plyňaku normálne v bytovke si zapal a špekačku si takto opiekol a keď ho mamina videla, teda moja babka videla, tak úplne, že bola až zrozená. No tak ale vynašiel sa, takže jemu zima určite nebola, tak si ugriloval vlastne. A mal grilovačku. A mal grilovačku aj doma v bytovke. Ani nám v štúdiu Priatelia, tak toto je pokušenie, ako ste videli aj s Miňom a s Palinom, grilovačka doslova v byte, ale keď som načrtol, že máme tu nejakú tú grilovačku, tak teraz vás budeme doslova grilovať. Ja vám budem pokladať, alebo položím vám 10 otázok, kde vy nesmiete odpovedať áno, nie, Dobre? Môžeme začať s Palinom, hej? Môžeme kľudne. Takže, priatelia, ideme do grilovačky s Palinom. No, dobre. Takže, Palino, si pripravený, hej? Môžeme. Palino, ty vlastne pochádzaš z Merašíc, to je vlastne kúsok od Hlohovca. Je to pravda? Hej, pravda. Pravda. Tento rok budeš mať okrúhliny 30, že? Odkiaľ máš takéto parádne informácie? Tak vieš, no, internet všetko popíše. Tam je všetko napísané? Tam je všetko napísané. A ten tvoj talent, ktorý máš, si zdedil po detkovi? Presne tak, ako hovoríš. Po mojom detkovi, ktorý už žiaľ nie je medzi nami, ale tak ja sa teším, že on sa tešil z toho, že robím muziku a dával mi tie jeho názory a nápady, že jakým smerom muziky mám ísť, takže to ma veľmi teší. Super, no a ty si vlastne v roku 2014 začal pôsobiť v kapele Progress, je to tak? Presne ako hovoríš, kde teda som dostal túto možnosť, no a potom som sa osamostatnil a už to išlo tým správnym smerom solového speváka a teším sa. A vždy si inklinoval k ľudovej hudbe? Od malička, keď som bol malý chlapec, som si vždy tak vyspevoval a pozri, ty keď spomínaš, že budem mať 30, tak teraz ma to stále drží a pevne verím, že celý život bude tá hudba vo mne a je to radosť. A vždy sa ti páčili také naše slovenské ľudové piesne? Ja som myslel, že ideš povedať, či také slovenské ženy, ale piesne sa mi vždy páčili a páčia sa mi aj ženy. Takže... A vraj odchápil také, ako bolo Senzus, Profil, Progress, Orions napríklad a takéto. Čo je na tom pravdy? Ty máš také parádne informácie, normálne som unesený, že odkiaľ to bere. A v 2016 roku si vydal svoj prvý album, je to tak, že? Album Prichádzam k vám. A volal sa Prichádzam k vám, presne tak. No, teraz máš na svojom konte 4 nosiče. Musím ťa opraviť, už je 5. Dnes pre vás rán 2022. A ako sa volala tvoja najobľúbenejšia pesnička z tvojich CD-čiek? Najobľúbenejšia pesnička, musel by som strašne teraz rozmýšľať, lebo ich je toľko veľa, určite aj Miňo mi dá za pravdu, že tých piesní je strašne veľa, ale každá pieseň má svoje čaro a každá pieseň je výnimočná. No, musím ti povedať, že v tejto grilovačke si mohol získať 10 bodov a ty si získal, priatelia, Palinov atak. Ďakujem pekne, teším sa. Super, no, Miňo, môžeme ísť na teba? No, obávam sa, že ma to neminie. Tak poďme. Milan, ty si z Košíc, že? Z východného Slovenska. Takže aj z Košíc. Takže aj z Košíc. Vraj si v detstve tancoval spoločenské tance. Dokonca 2 alebo 3 roky. No, aké mám dobré informácie. Intenzívne. Keď si bol na základnej škole a učiteľka sa ťa pýtala, alebo vás v triede, aký štýl hudby počúvate, všetci odpovedali niečo iné, nejaké rockové, iné káfe, podobné komerčné kapely. Ty si jediný povedal, že počúvaš repete a spolužiaci sa ti smiali. A ešte Petra Stašáka som povedal, že počúvam. A Petra to je samozrejme interpret, ktorý bol aj v repete. Na svojom konte máš 4 solové albumy, áno? 3. Pokiaľ viem, tak sú to 3, lebo ten štvrtý je neoficiálne vydaný.
Ale to je pravda. A ten prvý, taký ten neoficiálny album bol Všetko je fajn. Ja si to už nepamätám, ako sa volal, lebo ten nie je oficiálne vydaný. Ty si študoval fakultu zdravotníckych odborov v Prešove? Myslím, že to bol Prešov. A odbor urgenta zdravotná starostlivosť. Študoval som aj iný odbor, ale to bola filozofická fakulta a urgentnú zdravotnú starostlivosť som doštudoval minulého roku. Šoferoval si niekedy pri zásahu záchranky aj tú tzv. Sanitku alebo záchranku? Alebo sa len vezieš v nej? Veziem sa v nej rád ako zdravotnícky záchranár, takže keď treba, tak áno. Šoferuješ, ne? Nešoferujem. Áno. Ale to bolo v rámci toho. Ale už to... Tvoj spevácky vzor je Pavol Stašák. Marta Kryžanová. Tuto bol taký malinký chyták na teba, viem, že to je Peťo, ale snažil som sa to takto nejako... Aby povedal, že nie. Aby povedal, že nie. Aby povedal, že nie. Ale zákerný, ale držím sa. Ešte koľko máme otázok. Martušku. Ty máš spoločný šláger aj so Silviou Klimentou a to pódium znie duet. Hej, náš, že? S Marekom Bednárom, s Jadrankou Handlovskou, s Petrom Stašákom, s mnohými interpretmi. Priateľa, Milan Ivan Grilovačka, 9 bodov jeho. Ďakujem pekne. A to jedno nie, no. Je to v poriadku, je to v poriadku. Je to v poriadku. No čo? Ale bolo to ťažké, daj mu Anko chlapci. na to, je to tam. Ugrilovaný. Tak dáme priniesť z režie. Náročné. No. Rozmýšľať, že čo sa opýtaš a ako to skryť, ako A už prejsť. som išiel niekedy tak, že akože... a nemohol som. Dobre. Takže druhá disciplína celkom náročná. Áno, áno. Tak priateľa, verím tomu, že aj vám chutila táto grilovačka s Palinom a s Miňom. No a poďme si zaspiať ďalšiu pesničku a Palino, mohol by si teraz niečo ty. Veľmi rád. Bude večer, až sadne tma, začne sa zábava, bude až do bieleho dňa. Začne sa zábava, bude až do bieleho dňa. Dárinka, oblec si tú bielu blúzku, sukničku, čo ju nosíš, páse úzku, cez prstia si daj ručník vlnený, čo má bielý kraj. Dárinka, oblec si tú bielu blúzku, sukničku, čo ju nosíš, páse úzku, cez prstia si daj ručník vlnený, čo má bielý kraj. Príď, iste príď, nerob drahoty, veď žiadna z ostatných nie je tak krásna ako ty. Veď žiadna z ostatných nie je tak krásna ako ty. Dárinka, chlapci v tanci veľa pijú, žiadla a pre teba sa často bijú. Vyrieš to už raz a prstom ukáž na jedného z nás. Dárinka, chlapci v tanci veľa pijú, žiadla a pre teba sa často bijú. Vyrieš to už raz a prstom ukáž na jedného z nás. Hopa, hop, hop, hop. Dárinka, podľa svojho srdca meraj, začni a príliš dlho nevyberaj. Začni od kraja a zastav sa tam, kde budem stáť ja. Dárinka, podľa svojho srdca meraj, začni a príliš dlho nevyberaj. Začni od kraja a zastav sa tam, kde budem stáť ja.